Ahojte všetci, pozdravujeme vás teraz už zo slnečnej Považskej Bystrice. Tak decka, čo, užívate si túto party na Kauflandeckom festivale? Tak poďme, ideme si trošku zatancovať. Dnes sme teda v Považskej Bystrici, dnes je to kreatíva, dnes sú to vynálezy, ale aj oslava Cymbalkovo! Tak chcela by som Kauflandu popriať, nech sa mu daria, nech robia takéto krásne akcie pre ľudí a pre detičky, takže si myslím, že toto nás spája. Ja by som mi poprial všetko dobré, hlavne nech im to funguje ešte ďalších 25 rokov a nech robia takéto akcie aj naďalej. Ja to hodnotím veľmi pozitívne. My sme prišli z Oravy, takže super, tešíme sa na to, že sú tu super vystúpenia na ten folklór a že je to vlastne z každého rožku trošku a deti sa majú s čím hrať a ako zabaviť, no. Mne sa akože najviac páčilo, že sme podliezali tie tyčky. Mne sa asi páčili najviac tie súťaže. Kolotoč, motorky. Všetko je lepšie, nech sa mu darí. A priatelia, chceme popriať a poďakovať aj spoločnosti Kaufland, že nám umožňuje tieto zážitky. Dajte si prosím vás jeden veľký potlesk, celá Považská Bystrica!